námestie, kde Jakub vládne, i chrám, kde prebýva, i ľudí, čo perom hýbu, lebo tak je odjakživa, že povinnosť všetkým káže zachovať si dielo predku, vydať ho i na obraze, ako živý, nemý svetko. Kráčaj mesto správnou cestou, zvedať mi nám rodnú hruď, pridaj hostia milou piesňu a srdečný vždy k nemu buď. Do tých
Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na slávnostnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa koná pri príležitosti udelenia ceny mesta Veľký Šariš za dlhoročnú významnú činnosť, za mimoriadne tvorivé a humánne činy kňazovi magistrovi Bartolomejovi Salacimu v súvislosti s ukončením jeho správcovskej činnosti vo farnosti Rímskokatolíckej cirkvi vo Veľkom Šariši. V kultúrnej časti dnešného slávnostného stretnutia uvieli žiaci základy umeleckej školy vo Veľkom Šariši a tiež detičky z cirkevnej materskej škôlky Sv. Jakuba vo Veľkom Šariši.
Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí dňa 20. mája 2019 poprosím prednostku o prečítanie uznesenia. Na základe uznesenia číslo 86 zo 6. zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Veľkom Šariši konaného dňa 20. mája 2019 bolo Mestským zastupiteľstvom v Veľkom Šariši schválené ocenenie mesta formou udelenia ceny mesta Veľký Šariš magistrovi Bartolomejovi Salanciu. Ďakujem. Teraz poprosím zástupkyňu primátora mesta dr. Zuzanu Pindeš-Mackovú o prenesenie dôvodovej správy. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyňa, páni poslanci, ctení hostia. V súvislosti s ukončením 10-ročného pôsobenia správcu farnosti Veľký Šariš dňa 30.2.2019 my ako predkladateľky návrhu na udelenie ocenenia ceny mesta Veľký Šariš dovoľte predniesť dôvodovú správu a tým zároveň predstaviť laureáta ocenenia pána magistra Bartolomeja Salanci. Pán magister Bartolomej Salanci sa narodil 13. apríla 1967 menom ako tretí zo šiestich detí otcovi Jánovi a mamke Helene. Svoje detstvo prežil v obci Lieskovec. Štúdium kňazstva ukončil na rímskokatolíckej cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Teologickom inštitúte Spišskej kapituly Spišskej Podhrady. V roku 1995 bol v Košickej katedrále vysvetený za kňaza. Následne v roku 1995 až 1997 pôsobil ako kaplán farnosti svätého Mikuláša v Prešove. V roku 1997 až 2007 bol ustanovený za farára vo farnosti Krista Kráľa v Prešove na Zivnickú sekču. Za jeho prínos v oblasti duchovnej obnovy a duchovného pôsobenia vo vzťahu k ľuďom mu bolo primátorom mesta Prešov Milanom Menčom v roku 2002 udelené obdobné ocenenie cena mesta Prešov. Po tejto 10-ročnici kňazskej služby pôsobil 2 roky ako vicerektor v kňazskom seminári svätého Karola Boromejského v Košiciach. Od 1. júna 2009 bol opäť ustanovený za farára a správcu farnosti práve v našom meste Veľký Šariš združujúcej tri filiály Kamaš, Medzany a Gregorovce. Za tento čas kňazskej, duchovnej, ale i občianskej služby sa zaslúžil o rozvoj a opravu chrámu svätého Jakuba vo Veľkom Šariši a jeho následné povýšenie na diecéznu svätyňu, o generálnu rekonštrukciu kaplnky svätej Alžbety a jej oltára, o rekonštrukciu a opravy kostolov v jednotlivých filiálkach či renováciu starej i novej fary. Svoju ruku priložil taktiež k začiatku archeologického výskumu kaplnky svätej Urmuty a k zabezpečeniu exteriérových opráv jej gotických prvkov. Rovnako stál a napomáhal založeniu občianskeho združenia Santiago a farskej charity, ktorá každoročne finančne pomáha sociálne znevýhodneným obyvateľom mesta formou pečenia a predaja vianočných oblátok, veľkonočných barákov či predajom vyrobených adventných vencov. Jeho príchodom do Veľkého Šariša sa rozvíjal aktívny cirkevný život. Okrem každodennej duchovnej pastorácie v našom meste, každoročne aktívne pripravuje odpustovú slávnosť, ktorú navštevujú stovky pútnikov. Na túto duchovnú slávnosť prijímajú pozvanie čelní predstavitelia cirkvi i politického života. Pre veriacich organizuje rôzne duchovné zájazdy do Ríma a najvýznamnejších pútnických miest, predovšetkým v Európe. Rovnako uskutočňuje i rôzne športové aktivity a výlety, nakoľko je vášnivý cyklistom, vysokohorským turistom a lyžiarom. V spolupráci s RKH-mi, hnutím kresťanských spoločenstiev detí, spoluorganizuje letné tábory pre deti, čím pomáha i rodičom, aby si ich deti užili letné prázdniny zmysluplným naplnením ich voľného času. V období rokov 2011 až 2014 v spolupráci s mestom a občianskym združením Stará škola Kamaš pomohol vybudovať ihrisko s umelým povrchom, čím sa otvorili ďalšie možnosti trávenia voľného času detí a mládeže v miestnej časti Kamaš. Rovnako nemôžem opomenúť jeho
bolo najhoršie, Pán Boh mu pomohol. Rástli sme pod krídlom ochrany rok čo rok. A život nelenil, zrýchlil sa aj jeho krok. Z usmiatých žiačikov vyrástla svieža mlaď, ktorá si vedela Pána ctiť i milovať. Duchovný sobášil i mňa pevu odával. Krstil nám deti rád, ktoré mal presne tak, ako nás sebe ľudí rád. Za prácu, za výchu, dostal od mesta dar, aby sa za nás modlil a v dobrom spomínal. Ak sme ho sklamali, nech nám to prepáči. So smutkom srdci sa lúčime. Vždy jeho veriaci. Ďakujem všetkým za účasť a vyhlasujem dnešné zasadnutie.